už sme asi live. Ešte pridáme Ľudsku do našej debatky. Majte strpenie, prosím. Ľudská, ožila. Som tu. Tak poďme na to. Uvidíme, čo sa nám podarí. Poďme na to, vidím, že sa nám pomaličky aj naberajú ďalší sledovatelia, takže by som vlastne všetkých sledovateľky chcela privítať a aj teba, Ľudsik, samozrejme v tejto debatke. Ja som veľmi rada, že si našla čas, lebo naozaj máme krásny rozhovor pred sebou, si myslím, na tému. Máme tému, počkajte, som to pekne napísala, lebo to je taká dlhá téma. Mama, partnerka a podnikateľka. Dá sa to sklbiť aj bez bláznenia? To je otázka. Dobre. No a teda s Ľudskou, teda s tebou, Ľudsik, budeme o tomto diskutovať v rôznych rovinách naozaj, tým, že máme veľa prepojení, tak verím tomu, že pomôžeme možno aj iným ženám, iným maminám a sa dozvedieť možno nejaké hacky, nejaké tipy, nejaké rady z konkrétneho života nás, ako to celé zvládame, čo sú tie výhody, tie nevýhody, tie dobré stránky, zlé stránky, s čím sa naozaj musíme pasovať denne a na druhej strane, čo nám to dáva a prečo môžeme fungovať tak, ako fungujeme. Takže to je na úvod. Takisto by som chcela všetkým vám sledovateľom povedať, že na záver budeme odpovedať na vaše otázky, takže kľudne píšte vaše otázočky a my si ich nakoniec s Ľudskou prejdeme a veľmi radi zodpovieme na všetko, čo tam bude. No a ešte by som teda rada nás predstavila, lebo neviem, či všetci poznajú, to je Ľudská, to je Gabi, tak začnem s Ľudskou. Ľudsik, ja som si normálne o tebe trošku prečítala, aby som mala všetky info. A mám tu také poznámočky, že Ľudská Plichtová je spolumajiteľka slovenskej firmy Pavlogy, ktorú založil tvoj manžel Dušan. Pavlogy tvoria zdravé a chutné potraviny plné energie, ktoré v sebe kombinujú zdravie, kvalitu a výbornú chuť. Ja osobne milujem vaše orieškové maslá a vaše proteínové tyčinky. Mňam. Keď som bola minulá na Slovensku, tak na tom som si fičala každý deň. No a Ľudská okrem podnikania má dve detičky. Koľko má rokov teraz? Moje malé? Bude mať o chvíľu 8 a Dávid bude mať v lete 5. Takže. Stále malé. No a okrem teda práce a roli mamina, si samozrejme partnerka, kamarátka a všetky tie ostatné bežné povinnosti, ktoré život so sebou prináša. No a trošku o mne, tak ja som Gabi, som zakladateľka projektu Neomi, ktorý som založila, aby som mohla pomôcť ženám, maminám a sa cítiť skvelo vo svojom tele, a to hlavne v tej fáze života, keď je žena po tehotenstve, po pôrode, kedy si musí na novo vybudovať svoju rutinu, mám pocit, celý život sa akoby znova začína skladať na novo. No a ja sa snažím ženám pomáhať práve prostredníctvom našich 15-minútových cvičení, stravovacích plánov na mieru, meditácií, aby sa cítili skvele, aby dokázali zvládať všetky výzvy, ktoré v tom dni majú a aby sa stále cítili spokojné a naplnené. A s rodinkou žijeme už 12 rokov v Austrálii, mám dve malé dcérky, skoro 3-ročnú Adelku a skoro 5-ročnú Taminku. No a to je asi všetko na úvod. Takže poďme, Ľudsik, rovno na prvú otázku. Ja sa te budem pýtať a ty budeš ten prvý, ktorý bude odpovedať, dobre? Dobre. Ale takže čo niekedy sa môžeme aj vymeniť. No, môžeš byť aj ty. Tak, dobre. A čo myslíš, Ľudsik, dá sa byť matkou, partnerkou a podnikateľkou zároveň? Určite áno. Ja si myslím, že tých rolí, ktoré žijeme dennodenne, je ešte aj oveľa viac, nielen tieto 3. A môj pohľad je taký, že každý to zvládame, niekto lepšie, niekto horšie, ale myslím si, že každý najlepšie ako vie. Takže to porovnávanie tu není úplne na mieste, podľa mňa. Takže myslím si, že sa to dá. Dobre, ja si myslím, že tiež sa to dá, ale taktiež si myslím, že to má so sebou nejaké úskalia, ktoré to sebou prináša. A keď je žena aj na tej, akoby, v tej roli matky, v tej prvej fáze, kedy tie detičky sú ešte malinké, naozaj potrebuje tam byť pre ne 100% a takmer 24/7, tak k tomu kombinácia toho podnikania a tých iných rolí mám pocit, že prináša veľmi značné výzvy. A ja by som ešte chcela v tejto otázočke spomenúť ten rozdiel, ktorý ja vnímam veľmi z austrálskeho pohľadu a zo slovenského, kedy tá žena na Slovensku má nastavený systém väčšinou, teda, že 3 roky má materskú, má držané miesto pracovné a mám pocit, že má
takú možnosť si vybrať, či na tej materskej bude, alebo či pôjde, či si bude vymýšľať možno nejaké projektíky on the side. No a v Austrálii to funguje trošku inak, tu je materská iba 5 mesiacov a pracovné miesto je držané iba 1 rok, takže tie ženy musia oveľa rýchlejšie nabehnúť na nejaké myslenie toho, že vlastne čo sa ide diať, ako to idem celé sklbiť. A to sa stalo teda aj mne. A musím povedať, že naozaj tých prvých 5 mesiacov ubehne ako voda. Každá mamina to asi vie. Že proste tých prvých mesiacov kojenie, činkanie, čo sa vlastne deje a zrazu 5 mesiacov je preč. No a v tomto období vlastne mne vznikala tá myšlienka, čo môžem ísť robiť. A tak vznikala aj moje Naomi, lebo som vedela, že naspäť do práce ja ísť nemôžem a že musím si myslieť nejaký projekt, ktorý budem vedieť robiť pri detičkách z domu. Takže toľko z mojej strany. Takže dá sa na to pozrieť aj tak, že vďaka Bohu za ten austrálsky systém, lebo dneska máme Naomi, že? Áno, aj tak budem to pozrieť. A ešte musím tiež povedať teraz, ako si to spomenula, tak vidím napríklad výhodu, aj keď na jednej strane ten austrálsky systém ponúka to, že žena musí ísť veľmi rýchlo späť do toho právneho zaradenia sa a má podľa mňa veľmi veľa tlakov na sebe, tak zároveň mám pocit, že nestratí ako keby kontakt. Taký kontakt, áno, s takým tým normálnym systémom, takže potom sa možno ľahšie nastupuje späť. Lebo keď tá žena má 1-2 detičky a je vlastne 6 rokov na materskej, tak podľa mňa na to jej sebavedomie zaradiť späť. Aha, počkaj, mám tu nejaký koment. Máš dať trošku slabší telefón, Lucik? Tichšie? Áno. Dobre. To je veľmi povedať. Takže áno, toto je tá výhoda, by som povedala, taká trošku, že tá žena potom dokáže oveľa ľahšie nabehnúť to tempo. To je len také ono ako so všetkým, všetko má aj výhody, aj nevýhody a už je len na nás, že z čoho budeme ťažiť. Áno. Lucik, kedy si ty začala ako keby pracovať na materskej? Ako si to mala rýchlo ty? Vieš čo, ja som vlastne počas obidvoch materských bola vždycky nejakým, hoci maličkým úväzkom zapojená do nejakých aktivít v Powerlogy. To najnutnejšie, čo som robila, bolo nejaké sledovanie toho brandu a takéto kurátorstvo tej značky. Čiže keď sa riešili nejaké rebrandingy alebo nejaké veľké vizuálne zmeny, tak to som akoby stále nejak tak popri tom kojení a všetkom tom komentovala alebo dávala svoj feedback. Ale teraz sa vlastne viac a viac zapájam aj do iných oblastí a už takých ako keby aj dennodennej agendy, ktorá si vyžaduje aj to sústredenie, aj možno nejaké lídovanie ľudí a tak ďalej. Takže teraz je toho samozrejme viac a vždycky to bolo s ohľadom na naše možnosti, ktoré sme mali, keďže sme v tom obidvaja s mojim manželom, takže a tuto nemáme nejakú pomoc, myslím, rodičov alebo nejakých opatrovateľiek a tak ďalej, takže vždycky s ohľadom na to, čo sa dialo, s ohľadom aj na celý COVID a všetko, čo bolo vlastne tie posledné roky, sme to tak nejako sa doplňali, ako to len šlo. Áno. A mala si takú akoby úplne pravú materskú, kedy si bola iba, nazvem to iba, lebo to není iba, ale nemala si nič iné, len deti na starosti. Si užila, či vlastne vôbec také? Nie, nemala som, ani som zistila, že som to až tak nechcela mať akoby, pretože to moje prvé materstvo bolo veľmi náročné, veľmi také šokujúce skrz to, že moja dcerka nespávala veľa, ale prosperovala a energie mala veľa. Takže to bolo také náročné. A pre mňa aj ten psychický oddych, alebo aj ten akt toho, že sa niečo urobilo, že som niečo spravila, niečo je dokončené a to mi veľmi pomáhalo. Takže ja som potrebovala, mne to vlastne pomáhalo pre ten balans, niečo iné riešiť, ako furt, či zaspala, či nezaspala, či som si stihla vôbec o 4:00 umyť zuby, alebo nie. Proste akože pomáhalo mi to. Takže pre mňa to bolo súčasťou môjho balansu. Ja si úplne súhlasím, že áno, dá sa na to pozrieť presne z tejto stránky, že keď tá žena si rieši to dieťa, tak vidí oveľa viac, mám pocit, vecí, ktoré potrebuje riešiť. Ale keď tam sú iné veci v tej domácnosti, v práci, tak to proste nejako
sa tak blendne, ja to nazvem, a dokáže sa tak odľahčiť trošku možno aj tú svoju myseľ na to, že to nemusí nie byť perfektné, čo sa týka tej výchovy, to vôbec nie, ale že naozaj sa tak roztriešti trošku tá myseľ, čo môže byť v tomto ponímaní aj dobré. Takže ja to vnímam úplne podobne, Lucík. A mala si niekedy ty pocit, že ti bolo ľúto, to, že si aspoň na nejaké období nebola iba tá mamina, či práve, že vôbec kvôli tomu to vôbec? Nie. Super. Nikdy mi to nebolo ľúto. Pretože ja som mala samozrejme tú možnosť, ak by som chcela, tak by to tak bolo. Akoby, ja si myslím, že nech sa to zdá byť akokoľvek, že sa to nedá, tak vždycky sa dá niečo urobiť preto. Hlavne človek musí vedieť, že čo je ten jeho balans, lebo častokrát veľa ľudí to nevie a len hovorí, že toto nie, ale treba to trošku sa navnímať, zistiť a potom niečo pre to spraviť. A ja som skôr človek, že vždycky vidím nejakú možnosť. Aj keď sa zdá, že nie je možnosť, tak vždycky vidím, že je, len teda treba preto niečo urobiť. Takže myslím si, že keby som chcela, tak by som si zabezpečila toho času toľko, koľko by som potrebovala. Takže z toho, čo hovoríš, ako by si zhrnula, že čo ti to vlastne prináša, tá trojkombinácia mama, partnerka a podnikateľ? No pre mňa je to neustály sebarozvojový proces vďaka hlavne mojim deťom, môjmu manželovi a vďaka firme. To sú moji najväčší učitelia posledných 8 rokov. Takže ja hovorím už teraz posledný rok úplne som sa do toho ponorila tak, že túto doma v našom byte je moje retreat centrum, kde chodím a čelím tým výzvam a pozerám sa vlastne cez ich zrkadlo na seba. A veľmi, veľmi veľa mi to dáva. A ja si myslím, že toto sa deje asi každému, že vlastne doma má tých najväčších učiteľov. Takže za to som veľmi vďačná, lebo tu sedí úplne iný človek, ako bol pred 8 rokmi a bude iný asi aj o ďalších 8 rokov. Takže to je taká jízda. Ja sa z toho veľmi teším. Áno. Ja to mám podobne, ale tiež to vnímam ako úplne školu života, a tú trojkombináciu a zároveň musím povedať, že tá práca tým, že je náročná časovo veľmi a sklbiť to s tým, že detičky sú momentálne ešte doma, že nie sú, aj ten škôlkový systém tu funguje inak, takže mám ich naozaj na starosti 24/7, tak musím povedať, že keby som nemala prácu, ktorá ma nenaplňa, tak ako ma naplňa, tak neviem, či by som to dokázala úplne celé tak uhendlovať. Lebo že veľakrát idem na úkor, či už to je spánok, alebo idem na úkor proste seba, alebo to, že nejdem s kamošmi, lebo potrebujem urobiť niečo do práce. Ale keď viem tú vyššiu víziu, vidím tam tie šťastné klientky, vidím tam ten ich progres, vidím tam potom ten celý cyklus, ktorý sa vlastne z toho spúšťa, že tá žena je šťastnejšia, tá rodina je šťastnejšia. A zrazu, že to je proste taký začarovaný cyklus, presne ako hovorí, že keď žena je nespokojná, lebo sa moc upriami na to, že babinko mi nespáva, tak ono to vie byť ten najväčší problém sveta, lebo vtedy rieši len to. Ale keď vám zrazu prichádzajú tie iné faktory, tak zrazu sa to celé tak nejako veľmi zjemní a vníma aj to iné. Takže pre mňa to je tiež obrovská škola života, presne ako hovoríš, tieto tri vecičky. A som šťastná, že to mám, lebo je to také zrkadlo, ako si ty opísala pri tých deťoch, že to je dennodenné zrkadlo, naozaj krásne. A ja teraz vidím na tebe, ako aj cez tú únavu, ktorú je cítiť, si radostná, máš z toho radosť. A toto je môjim najväčším vodítkom v živote momentálne, že snažím sa robiť naozaj to, z čoho mám radosť. A ak tá radosť tam nie je, tak vtedy vlastne pozerám sa na to, že aha, prečo to tam nie je. A aj v rámci firmy viem niektoré veci zmeniť, dajme tomu, viem povedať, že toto mi nerobí radosť alebo nenaplňa ma to, tak pôjdem robiť niečo iné, alebo aj keď ja som samozrejme v roli aj spolumajiteľky, takže hovorím vždycky, vyhrnem rukávy, urobím to, čo treba, lebo tam verím zase aj v ten vyšší zmysel toho života, že život mi hovorí, čo treba urobiť, len treba byť pozorný. Ale to je presne to, čo vravíš. Dokážeš na oko niečo obetovať, aj keď konec koncov ty nie si obeťou toho, pretože ty si sa rozhodla s radosťou ísť do tohto projektu a niečo preto spraviť. Takže to je za mňa ten rozdiel. Áno. A zároveň si myslím, že
to sebavedomie ženy a matky dokáže upadať. A keď je žena na materskej, tak si myslím, že niektoré ženy, pokiaľ nemajú iný outlet, či už to je pracovný, alebo majú takú veľkú svoju záľubu, tak dokážu upadať, lebo tá žena si nemá kde challengeovať samú seba. A mám pocit, že táto trojkombinácia, ktorú máme my, alebo keby je tá žena naozaj mala nejakú silnú svoju passion, svoju vášeň, ktoré sa venuje, tak ti dáva nejaké inputy, nejaké výzvy, ktoré ty musíš prekonávať. A práve tým prekonávaním si myslím, že tá žena si buduje opäť tú svoju takú vnútornú silu, to sebavedomie. Však áno, viem to prekonať, mám na to. Ale keď tá žena je v takom tom kolobehu tých povinností, ktoré sú nutné a sú povinné, prezliekanie, plieno, varenie, pranie, všetky tieto veci, tak mám pocit, že veľmi ľahko tá žena tak upadá a má pocit, že ale ako ja vlastne chcem ísť naspäť do práce, čo ja zvládnem, ako to môžem robiť, čo ja už nič neviem. A potom tieto strachy si myslím, že sú veľmi, veľmi limitujúce a o to ťažšie samozrejme potom tej žene sa môže vrácať späť do takého toho normálneho pracovného života. Tých príbehov je veľa, ale každý strach je tu tiež pre nás, aby nám niečo povedal o nás, takže to je už potom o tej ďalšej práci ako v zmysle toho, čo nám ten život zase cez tie všetky, či už choroby, strachy a všetko je to pre nás, len teda ten uhol pohľadu, rozumiem, že nie je ľahké len tak získať, no to nerastie len tak na strome, že si to oberiem a som akože v pohode. Takže ale vo všetkom sa dá nájsť nejaké pozitívum alebo niečo, čo tu naozaj je pre nás. Takže to je taký môj postoj. Áno. A z teba veľmi cíti takú pozitívnu energiu, že to naozaj je také úplne prirodzené, to šíriš okolo seba, to je krásne, že potom sa s tebou človek naozaj dobre cíti. Luci, povedz mi, čo ti táto trojkombinácia uberá? V čom cítiš, že ti to, alebo cítiš, že ti to niečo uberá? No práve, že ja nemám ten pocit, že by mi to niečo uberalo. Ako hovorím, je to pre mňa nekonečný zdroj možností môjho rastu, čiže ono to samozrejme je niekedy veľmi ťažké, hej, aj tu odo mňa niečo chcú, aj tu odo mňa niečo chcú, aj tu odo mňa niečo chcú a najhoršie sú tieto dni, keď jedno z detí je doma. To je proste, že to je nekonečno otázok a taký, že nemám ten svoj kľud, ale aj v tom vlastne hľadám potom, absolútne dokážem super prioritizovať, OK, tak toto ide nabok, toto nie, urobím iba tie najdôležitejšie veci, z čoho potom čerpám, keď mám kľud, tak viem si na to vlastne spomenúť, že čo som ja dokázala, keď som tu mala, ja neviem, 2 deti a všetko, takže buduje sa mi, ako hovorí, že je to sebavedomie a tie skúsenosti načerpávam, ako každý z nás, alebo každá z nás, ten život je o tých skúsenostiach, takže a tá aj práca, aj tie deti, aj ten partnerský život ich prináša naozaj veľa. A toto je za mňa taký, že o tom je život. Áno. Ja musím povedať, že ja cítim, kde mne uberá táto trojkombinácia. Je to určite na spánku a viem, aký spánok je veľmi dôležitý pre ženu a každá matka zápasí so spánkom už tak či tak. Takže v tomto ja mám taký na seba veľký, nazvem to silný, alebo silný pohľad v tom zmysle, že je dôležité, aby som si povedala, že je to iba dočasný stav teraz, keď detičky sú doma a potrebujem to nejako látať proste po nociach, ale že chcem sa veľmi rýchlo vrátiť späť do takého toho, že mať proste aspoň určitý počet hodín spánku, lebo dlhodobo ti to môže naozaj spôsobiť potom veľa iných problémov. Takže v tomto ja vidím, že potrebujem sa zlepšiť. Určite, prepáč, že ti do toho skočím, ale ty máš vlastne o dosť inú situáciu tým, že máš tie deti doma a popri tom ten biznis rozbiehaš, tam akoby na oko sa zdá, že prinášaš nejakú obetu v podobe toho spánku. Ja som ani nechcela prinášať obetu v podobe spánku, aj tak som ju roky prinášala, pretože moje deti sa proste furt v noci budia. A práve preto je spánok teraz moja úplne najväčšia priorita. To je, že číslo 1. Akože ja neobetujem nič, akoby, aby som nemala ten spánok. Takže a to sa mi vlastne vďaka tomu tým rokom nespánku vlastne celé takto sprioritizovalo v živote a teraz z toho veľmi, veľmi benefitujem. Takže aj to vidíš, že aký má vlastne sled, môžeš sa
hej, alebo takto sme tu asi dneska preto, aby sa možno niekto aj inšpiroval, Áno, ja verím že si človek tomu, že zažije. áno, že prídem presne do tohoto stavu, čo ty hovoríš, že ty si mala tie prvé roky nespania kvôli tomu, že mali ti nespali. Ja mám teraz to, že tá situácia je taká, že cez ten deň nie niekedy reálne pracovať, takže musím to robiť po nociach. Ale verím tomu, že naozaj, keď deti začnú do školy, tak už tu bude ten čas, kedy budem vedieť, že tá priorita bude spánok number one. Ako to ty máš, Luci? Lebo ja napríklad vnímam ešte ďalšiu takú čas, s ktorými uberá táto trojkombinácia, a to je, že také tie voľné chvíľky si neviem dopriať, lebo ako náhle je voľná chvíľka, tak tým, že máš vlastný biznis, jednak ich ako málo pri deťoch samozrejme, ale keď už aj je nejaká, tak ja mám pocit, že ten to-do list je nekonečný a vždy je tam proste veľa vecí, takže mi je veľmi ťažko si reálne dovoliť samej sebe si povedať, že nič iným si prečítať knihu. To sa naozaj akože nestane, lebo proste stále tam mám pocit tej zodpovednosti a toho, že však musíme to rozvíjať, chceme to rozvíjať, je tam veľa tých ľudí, ktorým môžem pomôcť. Takže ako to ty máš s týmto? No, toto je veľká vec, veľká téma. Ja musím povedať, že v tomto ma za roky inšpiroval môj vlastný manžel, ktorý už pred rokmi vedel proste o nejakom čase zavrieť ten počítač a ho neotvárať. A ja ti poviem pravdu, že keby sme toto nerobili, tak tu asi dneska nie sme. A to aj s ohľadom na ten biznis, aj s ohľadom na všetkú víziu a misiu, ktorú Powerlogy má. Sme ľudia, ktorí majú svoje potreby a svoje... jednoducho potrebujú aj ten svoj čas. Takže toto je za mňa ako si... Mám to, proste funguje mi to, pretože viem, čo potrebujem na to, aby som dobre fungovala. Jasné, že sa mi to nepodarí každý deň, alebo nepodarí sa mi to možno v týždni, niektorom, ako je teraz, hej, keď je Laura doma alebo čo, ale z nejakého hrubého pohľadu viem, čo potrebujem. Potrebujem samotu, potrebujem čas so svojimi deťmi, so svojím partnerom, so svojou rodinou a tak ďalej. Takže to všetko viem a viem, že ak budem robiť od nevidím do nevidím, tak to není šanca. Alebo presne, ak jednoducho nezavriem ten to-do list tým počítačom, tak sa to neudeje. Čiže ja to robím. Úplne to robím, jak to sa povie, že poker face, normálne zavriem a mám v kalendári, že samota a je samota. A vtedy nič sa neudeje. S nikým sa nestretnem, neotvorím počítač. Samozrejme, že keď je niečo, ja neviem, čo sa udeje raz za čas, naozaj urgent, to už samozrejme viem vyhodnotiť, čo je tak urgent, že to nepočká, tak sa prispôsobím, ale nie preto, aby ten biznis napredoval alebo aby som niečo nezmeškala, ale hovorím, máme tie situácie iné, ale podľa mňa nič nám neunikne a neutečie, len sa to tak zdá, že chceme, aby náhodou sme niečo a ešte si to tak povieme, že však my chceme pomáhať ľuďom, aj my chceme pomáhať ľuďom, ale na konci dňa komu pomôžeme, keď sami nebudeme vlastne v pohode. Vieš, v tomto som to asi trošku možno inak povedala, ako som to myslela, lebo ten čas ja mám vymedzený, že počas dňa ja nepracujem vôbec. To som 100% mamina, kedy viem, že sa venujem svojim deťom, ich krúžkom, aktivitám, vareniu, praniu, domácnosti a týmto vecam. Idem sa s deťmi stretnúť s kamarátmi, ktorých chcem vidieť, lebo viem, že cez ten večer, kedy by možno dobre padlo také stretnutie s kamoškou, na to nemám čas, lebo potrebujem pracovať. Takže ja som si to vlastne otočila, že ten deň pre mňa je kvázi ten oddychový čas, kedy môžem byť s rodinou alebo s deťmi. Ale počkej, to nie je oddychový čas úplne. Nie, vieš? Ale ten oddychový čas pre mňa je, myslím, v tom zmysle, že nemusím pracovať teraz, že bez práce. Dnes som bez práce. Rána, to je zase môj čas, kedy ja som sama so sebou a kedy cvičím a keď mám rutinu. Takže ja som si dala takých niekoľko svojich priorít a to je proste cvičenie, moja ranná rutina. Cez deň som iba mama, to som s deťmi a večer je práca. Ale tieto rutiny, ako keby tieto moje silné priority tam mám a do nich už neviem ako keby vtesnať nič viac. Napríklad to, že teraz by som išla, ja neviem, každý tretí piatok idem s nejakými kamoškami von, tak mám pocit, že dôležité je to budovanie vzťahov a chcem tam ísť, zároveň vždycky mám tú druhú stranu, že ale toto je tvoj čas, kedy máš pracovať, to ti tam bude chýbať, potom si to bude kopiť. Takže to myslím, že je taký neustály juggle,
žaglovanie. Hm, Že ja mám aj tiež mne sa, aj, nastavené, ako aj hovoríš, mne sa pani to Lina. deje, aj mne sa dejú takéto ponuky, ktoré si hovorím, že tu niečo zmeškávam, alebo čo sa rozhodnem. Ale ja to robím tak, že ja sa proste pre jednu z tých vecí rozhodnem a na tú druhú okamžite zabudnem. Neexistuje. Jednoducho rozhodla som sa, ja neviem, ostať doma, tak si užívam ten čas doma. Alebo sa rozhodnem ísť s tými kamuškami a už neľutujem, že mala by som byť doma s deťmi. Proste nerobím to, lebo nikomu to na konci dňa nepomôže a nič z toho si človek potom poriadne neužije. Takže áno, toho času máme obidve, môžem povedať, že veľmi málo a preto už tam, kde ho venujeme, tak proste už si to užíme naplno. Áno, áno, Takže áno. takto to je a vlastne som si aj uvedomila, že sú situácie, kedy dajme tomu už cítim nejaké pnutia a tak ďalej, potrebujem ten čas sama a lepšie urobím všetkým dookola, keď budem sama a budem si čítať knihu alebo pôjdem sa prejsť, ako keď niekde budem na silu, či už v práci alebo doma a nepodám tam ani ten výkon, ani tam Určite. neodovzdám tú radosť. Takže Určite áno, s tým súhlasím. No, tak Luci, povedz nám, že ako vyzerá vlastne tvoja denná rutina? No, ja som skôr večerný človek a tým, že teda moja najväčšia priorita je spánok a ja sa venujem aj snom a tak celkom do hĺbky, takže ja mám skôr takú večernú rutinu ako ránu. U nás je ráno najťažšia časť dňa, kedy vstávame všetci o 6:00, už neviem vstať vlastne skôr, keďže ideme do tej škôlky a chystáme sa a to všetko trvá aj presun a tak ďalej, takže nie je možnosť pre mňa vstať o 5:00 alebo čo, to by som si neurobila ani svojmu spánku, ani svojim snom. Takže ja mám skôr večernú rutinu a kde vlastne my ako rodina už nepozeráme telku, nepozeráme do mobilov pred spaním, niekoľko hodín cez týždeň vôbec nepozeráme ten televízor, hráme sa nejaké hry, samozrejme varíme a ja si teraz máme doma takú novú vychytávku biohackerskú, taký saunový panel, tak sa saunujeme a nabíjame sa slnkom, pretože my nemáme ako v Austrálii leto, my máme zimu, takže aj na toto je čas a toto je taká pekná aktivita, ktorú teraz máme a úplne nám to pomáha. Ale nemám úplne taký nejaký rituál. Ráno si teraz posledné dni alebo posledné týždne robievame takú kašu. To je teraz taká moja... Ja som taký pomalý ten biohacker alebo hacker, lebo Dušan je úplne v tom, samozrejme roky ráno otúžuje a všetko, on je ten ranný typ. A ja teraz tak postupne, jak cvičím, tak pridávam teraz tie proteíny a tak akože on sa smeje, že tak konečne tak si robím kašu a teraz aj deti, že aj oni chcú takú kašu. No tak to sú také moje radosti. Ja tak postupne ako keby čo mi ten život ukazuje, čo potrebujem, tak to nasledujem. Ale áno, ja som sa zamýšľala nad tým, že čo sú moje také hlavné priority, tak to je naozaj, že spánok, tu som si napísala samota, strava a šport. Hej? To sú také 4 veci, skoro všetky 4 sa začínajú na S, až na ten šport. A veľa mi robí radosť chodiť do lesa, sa prechádzať. Takže to sú také, ja by som to nenazvala, že denná rutina, ale taká rutina pre ten môj balans osobný. Nepodarí sa mi to každý deň a vlastne, však som cvičila aj tvoje programy, v tom čase po tom pôrode to bolo super, hej, naozaj tých 15 minút, každý deň pravidelne. A niekedy som ale sa zavrela, deti už vedeli, že o čo ide, už si zvykli po pár týždňoch. A niekedy som bola ale tak unavená, že som mala chuť tých 15 minút len pozerať do plafónu a proste nič nerobiť. Takže teraz to mám v takom móde, že už to cvičím po niekoľkýkrát, ten tvoj bodyforming program a cvičím to, keď mám na to chuť, keď sa potrebujem ponaťovať. Niekedy si preklikám, že mám chuť na silový tréning, ty to tam máš pekne popísané, tak si naklikám nejaký iný, lebo nemám chuť, dajme tomu, iba sa naťahovať, ale chcem si zaposilovať trošku s tým telom. Takže skôr takto. Lebo aj tie všelijaké výzvy sú a takéto veci, ja som to skúšala, ale mne to prinášalo do tej mojej dennej rutiny alebo do toho balansu trošku ešte viacej stresu. A tých stresových podnetov je naozaj dosť. Už keď má človek 2 deti, tak už aj to stačí na to. Takže ja sa snažím vyhľadávať viac tú pohodu a takú radosť naozaj zase sa opakujem. Takže takto za mňa. Ale povedz ty, Gabi, ty si ranný človek, už si to spomenula.
Tak povedz. Ja som ranný človek, a vždy som asi bola ranný človek, takže pre mňa to ráno vie tak setnúť ten celý deň. A, ja potrebujem ráno stať predtým, ako deti vstávajú, aby som dokázala mať taký ten nerušený čas a vedieť, že ešte je všade ticho a tma a mám pocit, že mi nič neuniká, že môžem mať naozaj taký vnútorný pokoj. Takže okolo tej 5. vstávam, a to naozaj tým, že toho spánku nie je až tak veľa, tak potrebujem si dať budík ďaleko, aby som reálne musela vstať z tej postele na tých minút. No a potom hneď si dávam svetlo, aby som si zobudila moje oči. Napíšem si denník, tam sa snažím zreflektovať alebo iba dať pocity von, aby som tak vyčistila hlavu, vyčistila svoje vnútro. A začínam vlastne cvičko hneď po zobudení. A to mám kombináciu kardio, posilovačky, stretching. A vždy to ukončujem tou meditáciou, či už v ľadovej kadi, alebo len meditáciou, záleží na tom, že ako sa cítim. No a to je vlastne tá moja hra taká hodinka, by som to nazvala, a potom už 6:30 samozrejme sa pomaličke prebudza celý dom, takže už ideme v takom tom kolobehu raňajok, príprav do škôlky, na krúžky a tak. A už sme v takom tom jednom švungu, by som to nazvala, ešte ráno sú vždy rozbehané. A Adelka, tá mladšia, tak tá je vlastne stále so mnou, takže z toho si vymýšľame programíky, tá staršia Tamínka, tak tá je v škôlke, ale iba 3-krát do týždňa, alebo takto tu je nastavené, že vlastne škôlka v Austrálii je iba 2 roky, neviem koľko je na Slovensku, 4? Máš vlastne od 3 rokov, nie? Myslím, že máte tam možnosť. Oficiálne, hej, asi štátna od 3 rokov, hej. A majú tu vlastne iba 15 hodín týždeň, takže je to naozaj, že po 3 dní na 5 hodín mám Taminku tam a to je fakt máličko, že vtedy stihnem možno za veľkou urobiť nejaké krúžky, no a potom už vlastne ideme po ňu, ideme do nejakého parčiku, takže sa snažím naozaj ja načerpať veľa tej energie, keď som s nimi, byť vonku, byť na vzduchu a mať veľa pohybu a potom samozrejme prídeme domov, máme všetci taký akýby quiet time, to nazvem, varenie, upratovanie, pranie, večera, kúpačka, spanie. No a keď neuspávam ja, tak sa idem vždy ešte prejsť. To je taký zasa môj čas o samote. Moje prechádzky večerné, ktoré ma vedie tak resetnúť medzi tou rolou mami a tým večernou prácou. A keď uspávam ja, tak veľakrát s nimi zaspím a to mi zase padne dobre. Tá polhodinka je taký pre mňa čas, kedy sa dokážem rechargeovať a vedieť, že dobre, môžem teraz pokračovať v tej nočnej šichte, to ja volám. Takže ja mám aj rannú rutinku, aj večernú rutinku a teraz mám novú rutinu, čo si dala, že som ma veľmi hnevalo, že nečítam knihy, že proste nemám čas na čítanie kníh. A že počúvam veľa podcastov a mám pocit, že mi chýbal taký ten pocit mať tú knihu v ruke a proste obracať tej strany. Tak som si povedala, že čo sa deje, tak vždycky večer predtým, ako pôjdem spať, a keď budem neviem ako unavená, tak aspoň tú jednu stranu mám svoje minimum, ktoré si musím každý deň prečítať. Tak som si povedala, že budem čítať asi celý rok jednu knihu, ale prečítam. Takže taký mám teraz ja svoj nový hack na seba sa, ale si hovorím, že naozaj radšej menej ako nič a myslím si, že mi to funguje vo všetkých oblastiach. Takže áno, to je asi taká moja rutinka, moja denná rutinka. Ty si taká power žena. No, všetko sa dostaneme k tomuto pojmu. Čo sú, Lucík, tvoje hacky, ktoré ti pomáhajú, si myslíš, zvládať to rýchle tempo, ktorým žiješ? No, ono sa to trošku prelína, ale naozaj samozrejme, akože veľkým hackom pre mňa je strava. Robíme s tým, takže mám o tom veľa informácií a viem, že keď sú ťažké dni, keď sú vypäté dni, je naozaj toho extrémne veľa alebo niečo sa vyvinie nejako ako neplánovanie, čo sa stáva tak každý druhý deň, mám pocit, tak vtedy ma podrží tá strava, podrží ma dobré, kvalitné jedlo, vtedy si dávam ešte špeciálne pozor na to, čo zjem, čo dám do toho tela, či ma to podporí. Pre mňa naozaj ako z celej tej filozofie aj Powerlogy je asi najdôležitejšia tá chuť, sa priznám, lebo ja som zástancom toho, že aj keď sa situácia vyvinie tak, že ideme kdesi, kde není povedzme to jedlo, ja neviem akej výživovej úrovni alebo čo, tak pre mňa je dôležitá tá pohoda, ktorú pri tom jedení mám, viac ako samotná výživová
hodnota toho jedla. To dúfam, že Duša nebude počúvať. Ale pre mňa je naozaj dôležitá tá chuť, alebo potom ešte aj tí ľudia, ktorí sú so mnou, tá pohoda, alebo to, ako mi to už len to, že mi to niekto navarí, je pre mňa krásny pocit. Takže nie som úplne ten typ človeka, ktorý by si, dajme tomu, všetko varil sám, len aby som niekde nezjedla neviem čo. Nemám problémy s trávením, nemám takéto problémy, takže môžem jesť v podstate hocičo. Ale naozaj viem, že keď chcem podporiť ten organizmus, mať veľa energie, tak si doprajem niečo zdravé a chutné. A samozrejme Pavloči ma vždycky zachráni, keď nič zdravé a chutné po ruke nie je, tak si proste dám či už našu tyčinku alebo naše orieškové maslo. Proste to je moja taká, ako, to už je súčasť môjho života, takže s tým samozrejme fungujem. No ako som ti povedala teraz, akože obohacujem o rôzne proteíny a kolagén a takéto veci, ktoré už teda prichádza s vekom aj potreba doplňať tieto veci, lebo je to prirodzená súčasť našich organizmov, takže potrebujeme trošku kolagénu a tak ďalej. Takže toto asi, ale takým môjim asi najväčším hackom za ten posledný rok je naozaj tá samota. A to teraz myslím naozaj, že keď mám čas pre seba, tak si vyberiem v prvom rade spánok a v druhom rade samotu. A v tej samote som našla veľa odpovedí, prišla som na to, čo mám rada, čo nemám rada, čo ma rozčuľuje, čo ma teší. Je to podľa mňa vec, ktorú asi každý si vie nejakým spôsobom dopriať. Ja viem, že niekedy je to ťažké, sú tu deti a teraz doma alebo je zima, hej, včera bol taký deň, že taká bola zima a sa mi už nechcelo ísť samej sa prejsť večer, keď prišiel proste Dušan domov, ale dá sa nájsť ten čas na tú samotu a naozaj bez podcastov, bez knihy, bez ničoho, bez hudby, len tak sama byť a vtedy chodia tie myšlienky a tie rôzne ponuky a tie rôzne veci a človek zisťuje, že to mi vlastne chodí tou hlavou, že môžem sa tak lepšie ukľudniť a si povedať, že to mi furt niečo bude chodiť. Hej. A keď som v tom švungu a to chodí, tak ani nestíham to vyhodnocovať, neviem, čo je moje, čo je možno niekoho úplne iného, len som to desi nasala a už mi to behá hlavou. Takže toto je môj osobne asi najväčší hack, až také by som si dovolila povedať. Jednoduché odporúčanie, ktoré takmer nič nestojí, len teda trošku si vyhradiť ten čas. A ja teda nepracujem na plný úväzok, pracujem na kratší úväzok trošku, teraz to budú 4 dní v týždni, čiže mám tam ten jeden deň, čo ale samozrejme ma vždycky ťahá. Však presne ako hovoríš, vždy je čo urobiť, vždy je e-mailová schránka je vždy plná, takže tam je to taký balans medzi tým, že do čoho sa pustiť alebo teda vypnúť všetko a čistiť hlavu. Áno. Ja mám, Lucík, plne súhlasím s tebou a mám to isté tú samotu. Pre mňa tá samota stotožňuje ten pokoj, kedy mám čas navnímať samú seba, lebo mám pocit, že cez ten deň sme zahltení, prehltení požiadavkami detí, jedna vec, a druhá vec všetkými tými nánosmi informácií, ktoré z každej strany nás bombardujú a potom sa tak veľmi ľahko vieme odkloniť do toho svojho smerovania. A pomáha mi to takisto, ako ty hovoríš, v tom takom navnímaní samej seba že vedieť, čo sa vôbec vo mne odohráva, vedieť pomenovať tie pocity. Tiež to samotné väčšinou mám buď cez prechádzky, alebo potom to cvičenie, pre mňa cvičenie je vlastne stotožnením tej samoty, že to som sama ja, keď viem, že dokážem viesť napôjť aj fyzicky na to telo, a cez ten pohyb sa akoby ešte ľahšie napája na to svoje vnútro. A strava, rovnako ako ty si povedala, pre mňa strava je alfa omega môjho fungovania. Nebyť toho, že mám podľa mňa tak vyváženú stravu a bohatú na všetky veci, ktoré potrebuje to teličko mať, tak nie som absolútne schopná fungovať v tomto režime. A naozaj cítim aj cez Vianoce, keď bolo viac návštev a sme boli rozbehaní a tam sa niečo iné jedlo. Bolo to chutné, ale cítila som vždy ten ďalší deň, ten efekt toho, že tak som nemala dostatok niečoho, alebo som nepila dosť vody, alebo bol tam málo proste zeleniny a už tie vitamíny som cítila, že moje telo teraz nemá čo tak čerpať tú energiu. Takže v tomto naozaj je, ako ty hovoríš, ako náhle cítim, že idú ťažšie dni, tak viem, že ešte viac musím si dávať pozor na to, aby tie moje piliere, na čom je aj Naomi postavené, a cvičenie, strava a ten čas pre seba prostredníctvom tých meditácií, tak je úplne, že podstatný a sú moje priority v tom dni, aby som dokázala reálne ísť cez tieto ťažké dni. Takže že áno, v tomto mám veľa podobného.
Veľa podobného, Lucík. No, No, to sa poďme teším. ďalšiu otázočku, ja tu mám, čo som si pripravila. A čo robíš pre svoje telo, aby si bola odolná voči chorobám? Mhm. Ja viem, že to všetko prelína a už sme veľa načrtli. Je tam ešte niečo viac? Tak ešte existujú aj všelijaké vitamíny alebo doplnky stravy, ktoré ja teda neužívam dennodenne, ale keď vidím aj choroby a takéto veci, tak to si tak celá rodina, dáme to, Dušan má pod palcom, to nám vždycky naserviruje niečo, ja si to len dám. Takže to už by on vedel povedať, že čo presne. Tam už mám tú dôveru, takže dám si čo mi naordinuje. A samozrejme, že sú ešte veci, ktorými si viem pomôcť, tak nazvime to, že keď už cítim, že niečo sa deje, či už mám rada, idem na sound healing, alebo aj akupunktúru niekedy, keď už potrebujem niečo tak ako, že cítim, že to telo má dosť. Takže raz za čas aj ja ľahnem do postele na 24 hodín denne a celá rodina sa čuduje, čo sa to deje. Takže aj to sa mi stane, takže niekedy si len tak akože poležím v posteli 24 hodín. Áno, áno, Keď áno. už teda, ale ty sa pýtala, že ako prevenciu, tak áno, tie doplnky výživy alebo tie vitamíny vedia pomôcť tomu telu, keď má nejaký záber väčší. A teraz vlastne som sa pustila viacej do toho športu a cítim, že to telo potrebuje naozaj tak radikálnejšie sa dať dokopy, takže teraz sa pozerám aj po nejakom trénerovi alebo rozmýšľam, že ešte to trošku obohatiť. Cítim, že to telo není také silné, ako by som potrebovala, aby bolo. Takže teraz je taký môj čas nastáva pre to telo. Keď už som trošku dospala, tak cítim, že teraz toto bude na stole. Áno. Moje moje veci na to, aby som bola odolná voči chorobám, nie sú veľmi odlišné od toho, ako fungujem denne, by som nazvala. Ja dokonca nepoužívam ani nejaké doplnky výživy, lebo ja sama na sebe milujem ten pocit, keď sa cítim 100% fyzicky energická, že mám proste cítim, že to moje telo funguje, tá moja hlava funguje a že to celé tak nejako fičí. A to, aby fičilo, tak na to vlastne potrebujem robiť všetky tie veci, ktoré som spomenula, cez to cvičenie, pravidelné, cez tú stravu, ktorá je bohatá na všetky tie živiny a cez ten čas pre seba, keď dokážem ja vnímať, ak mi telo vysiela nejaký signál, že počkaj, toto už niečo už ide moc cez čiaru, tak sa mi veľmi rýchlo vrátiť späť a viem akoby veľmi rýchlo doplniť, či už to je, ako ty hovoríš, extra spánok, alebo to je, že dám si ešte viac tých vitamínov, ja to robím skôr cez tú stravu, cez nejaké akože, tabletky zatiaľ. Ale dokážem to akoby pocítiť hneď v začiatkoch, takže mám pocit, že som stále v takom tom preventívnom stage. A to je, mám pocit, kľúč k tomu, že keď sme zahltení tými informáciami a tými povinnosťami dennodennými, tak naše telo nám vysiela signály, my ale vôbec nečítame, nevnímame. Takže dostaneme už do tej druhej fázy, keď už potom iba reagujeme na ten vzniknutý problém, ktorý tam je a ten sa oveľa ťažšie alebo dlhšie sa rieši. Takže tá moja filozofia aj cez to normy, ktoré šírime, mám pocit, že naozaj je zakotvená v tom, že buďme preventívni pre to naše zdravie, pre seba sa a to tým, že starajme sa denne o to svoje teličko, zdravíčko, mysel, tými malými čiastkovými vecami, aby sme jednak vedeli načúvať tomu telu, ale druhá aj to telo bolo aktívne, bolo v pohybe a fungovalo, lebo to je to, na čo to telo bolo stvorené. To telo nebolo stvorené na to, aby sedelo 8 hodín niekde a bohužiaľ ten životný štýl sa tým trošku posúva. Takže áno, v tomto ja mám pocit, že ten môj hack na to, ako odolať voči chorobám, nie je nejaký špeciálny, ale tá dennodenná rutina. A musím povedať, že naše deti, oni boli choré, no Taninka bude mať 5 rokov, bola chorá asi 2-krát, že naozaj vôbec. A nemusíme riešiť s nimi akoby žiadne veci, lebo jedia vlastne to, čo jeme my, takže majú stále tú stravu vyváženú, majú radi takmer všetko okrem hrášku. Pozor, hrášok to nemá rada, to je jediná vec. Ale inak naozaj, že šlapajú všetko, takže to ich teličko mám pocit, že má čo potrebuje a potom má dosť spánku, má dosť pohybu, má dosť jedla dobrého a našťastie musím sa klopať.
zatiaľ nám to funguje tak, že sú odolní voči chorôbkam, tak dúfam, že to aj tak vydrží v tomto No, Gabi, proaktívnom. to znie úplne ideálne, ako to Je, popisuješ. Ty si je to taký, ideálne. že aj mne si inšpiráciou v tomto. Naozaj v tomto, že keď počúvame tie klientky, že ako veľa chorôb sa tam rieši pri tých detičkách, tak mám úplne také, že no, fakt sme akože šťastní. Ja som šťastná, že to takto funguje zatiaľ a verím tomu, že sa udržíme tento režim, lebo však sú stále v krúžku, že nie sú izolovaní od detí, takže tam tá možnosť nachytať choroby je. Ale našťastie sú, teda majú dobrý asi imunitný systém a funguje to ako má, takže v tomto to je poľahčenie veľké. Ja síce mám teraz doma dceru, ale ona teda býva tak raz za rok pravidelne, niečo na ňu takto príde. Ale tak to sa deje, s tým treba tiež fungovať a rátať, ale ako hovoríš, dá sa, áno, tá strava veľmi veľa robí u detí, ale teda ja môžem povedať, že ja mám 2 deti, jedno zje skoro všetko, druhé akože sa mu mení tie chute. Proste raz miluje to, o pol roka už to nechce. Takže ono, aj tá osobnosť. Určite. Že a oni si na tom jedle si tiež rôzne veci ventilujú. Áno. Dobre, ale ty si to múdro zhrnula, takže bodaj by sme sa všetci len tebou inšpirovali v tom. No, že akože nemusí to zase asi fungovať na všetkých a samozrejme ja si myslím, že je veľmi ťažké tým detičkám sa snažiť dávať niečo, čo oni nevidia u nás. Že pre nás naozaj je veľmi jednoduché to robiť, lebo my to robíme s partnerom. Takže oni potom vlastne, no my to máme vždy to tak je, že vlastne nieme stále to isté všetci. Že tam neriešime to, že toto je pre deti, toto je pre nás. Takže v tomto je to naozaj jednoduché na tú prípravu tým, že varím ja doma pre všetkých stále, každý deň. Tak by som sa asi došala, keby som mala robiť niečo pre deti, niečo pre seba, niečo pre partnera. Takže som si povedala, že všetci budeme zdraví. Zdravo ísť. Dobré rozhodnutie. Luci, ako teda už si načrtla tento pojem? Ako vnímaš pojem supermama a myslíš si, že to existuje a myslíš si, že ty si supermama? Počúvaj, ja sa veľmi usmievam pri tejto otázke. My máme totižto doma v posledných mesiacoch taký pojem, že supermama. Ale my to nemáme v kontexte, že dokonalá mama. To ani náhodou, akože... Ja, akože, keď sa pýtaš na kontext dokonalá mama, tak to si myslím, že neexistuje a zároveň každá mama je dokonalá taká, aká je. To je také klišé, ale myslím, ako ja som o tom presvedčená, že každá robíme to maximum, ktoré vôbec dokážeme. Ale my máme takú srandu, že keď sa mi niečo podarí, alebo deti, že mami, to ako si vedela toto nám kúpiť alebo uvariť. A že volajte ma super mama a strašne sa na tom smejeme a deti si na to zvykli, ale ja to robím aj keď napríklad sa mi niečo nepodarí. Ja neviem, že zabudla som dať Davidovi rukavice do škôlky. On, mami, nedala si mi rukavice. Že no vidíš, tak volaj ma super mama. No a máme z toho takú srandu a naozaj aj tie deti a ja im hovorím, ty si super David a ty si super ocko a tak ďalej a sa tak oceňujeme cez tento pojem, alebo si robíme sami zo seba srandu, že no vidíš, taká som super, až som toto nedala a je to tiež v poriadku. Takže pre mňa má toto slovo momentálne v mojom živote veľkú rolu naozaj, že sa smejem a usmievam, že si to takto položila túto otázku, lebo áno, som super mama. takto si to hovorím a hovoria mi to aj moje deti a je to super. A myslím si, že aj ty si super mama a každá mama je super taká, aká je. Áno. Ale tá otázka bola, viem, že pokladaná asi v štýle tej dokonalosti a perfekcie. Áno, že niektoré tie ženy sa tak akoby snažia dostať do nejakého takého dokonalého, presne ako spísmenová stageu a si myslia, že ty si tá dokonalá a ty si tá supermama a každá, ako ty hovoríš, každá z nás má chyby, každá z nás zápasí s niečím svojím a pre mňa ten pojem supermama neexistuje, že ten tvoj pojem to je niečo iné. Vy si tým dávate, nahrávate taký ten svoj, že ty si super, to je naozaj ocenenie. Ale v tom ponímaní toho, že či si super mama, dokonalá mama, dokonalá žena, si nemyslím, že tam niečo také reálne, lebo každá z nás, presne ako hovoríš, je matka, ktorá robí najlepšie, čo vie pre svoje deti, pre seba. A ten jediný rozdiel si myslím, prečo niektoré ženy
robia viac alebo dokážu stíhať viac, či už to je v tom dni, alebo že sklobia viac vecí dokopy, je, že si našli spôsoby, ktoré im fungujú, ktoré im pomáhajú byť efektívne, ktoré im pomáhajú si naplánovať ten deň lepšie a sklobiť viac vecí dokopy. Ale to sú veci, ktoré sa dajú naučiť. Tam nie je žiadna ako keby mágia za tým, že niekto je lepší ako iný. Všetci sme úplne rovnakí a teda, že či sa niekto chce naučiť alebo zdokonaliť a urobiť ten seba rozvoj, tak to je naozaj na nás. My to máme v rukách, podľa mňa, každá z nás. A keď ja vidím niekoho, kto mňa inšpiruje, tak ja som zvedavá, že tak ako to on robí, čo on preto robí, aké sú tie jeho hacky, ja chcem to vedieť, aby som sa priblížila možno veciam, ktoré sa mi na ňom páčia. Takže v tomto ponímaní ja to skôr vnímam tak, že neexistuje super mama, každá z nás, ako ty hovoríš, robí najlepšie, čo vie a každá z nás má svoje telo, svoju myseľ a dokáže s ním urobiť to, čo chce. My máme kontrolu nad tým svojim telom, aj myslou, tá myseľ je ešte dôležitejšia ako to telo, takže že by som si prijala, aby naozaj každá žena, ktorá aj je na tej materskej a má možno pocit veľakrát, že sa veci nedajú a nemá to sebavedomie a neverí si, tak začala si takými malinkými, to môžu byť úplne také malinké víťazné milestone, si budovať to svoje sebavedomie späť, aby si dokázala, že aj ona môže, aj ona to vie dokázať. Jasné, že to vie dokázať. No. No, toto je široká téma. Samozrejme, ako všetko, aj na toto môžu byť rôzne uhly pohľadu a zase verím, že sú aj ženy, ktorým práve môže pomôcť, že si povedia, že sú super, aj keď neviem, čo nezvládli. A zároveň, ja som si tiež prešla tou fázou, ja som veľký perfekcionista, stačil mi pol rok, keď sa mi narodila dcéra a celá moja ilúzia o perfekcionizme postupne sa rozpadla. A bolo to pre mňa ale veľmi poučné. Dneska už viem, že to je naozaj veľká ilúzia, ale tiež to bola moja skúsenosť, ktorú mi nikto nevezme. A takisto aj s tou super mamou. No, to je tak, no proste niekomu pomôže si povedať, že som super taká, aká som. A presne ako hovoríš, niekomu pomôže sa inšpirovať druhým, ale zase ten tlak a tá seba deštrukcia môže byť tiež aj v tomto veľká, čiže to sú také pre mňa tenké ľady, hej, že vyskúšam, ale ja nemusím mať takú predispozíciu, ja neviem, každé ráno mať rannú rutinu od 5, keď ja proste nie som tento typ. Môže sa mi to páčiť, môžem k niekomu vzhliadať, ale na druhej strane nútiť sa do toho a tlačiť sa, tak to môže to byť skúsenosť, ale treba sa potom navnímať, že prinieslo mi to tú radosť, hej, zase ja sa vždycky tak opýtam. A každému funguje niečo iné, že preto hovorím, že tam nie, že ak keby sme preklopili rovnaký životný štýl, dajme tomu mňa na niekoho iného, tak nie je jedno lepšie a jedno horšie vôbec. Tak. Áno. Luci, otázočky, dáme si ešte trošku priestoru na otázočky od našich sledovateľiek. Mám tu otázku, že čo by si odkázala maminám, ktoré sú na materskej a chcú začať podnikať? Odkázala by som im, nech začnú. Nech to skúsia. Dôležité je začať, vyskúšať bez toho perfekcionizmu. Naozaj, že v tomto aj Dušan mi bol inšpiráciou. Ja by som nedokázala, preto akože on je ten founder Powerlogy, on to naozaj začal tak nedokonalo, na kolene doslova a preto tá firma dneska je. Ja nie som alebo nebola som v tom čase tento typ človeka, že by som dokázala niečo tak nedokonalé dať vonku. Dnes už je to samozrejme na inej úrovni ten produkt a všetko okolo neho, ale naozaj, že prvá vec je začať a otestovať si, ako sa v tom cítim, ako na to reaguje okolie, či to funguje, či to nefunguje a ideálne už v tom začiatku na tom nelipnúť. Hej? Lebo to lipnutie potom, áno, to je moje a teraz čo? A čo si o mne pomyslia? Odosobňovať sa. Ja hovorím, že my fungujeme aj obaja v tej firme len vďaka tomu, že sa dokážeme odosobňovať od veľa vecí a od tej firmy. Ako neprivlastňovať si ju, aj keď je to naša firma, ale zároveň nespájať sa s tým až natoľko, že nás to dokáže nejako zraňovať alebo trápiť. Vedieť sa nechať taký priestor medzi prácou a vami. No. A ty to ako vidíš? Ja mám, čo by som odkázala? Ja by som asi odkázala tým maminám, nech si dajú priestor na to, aby navnímali, čo majú radi, čo
ich naozaj baví a čo si myslia, že by vedeli posunúť ďalej a niekomu tým pomôcť. Lebo podnikanie je náročné po všetkých stránkach a myslím si, že pokiaľ tá práca tú ženu alebo človeka nebaví dosť, tak veľmi rýchlo to môže prísť ku koncu. Lebo prídu proste nejaké prvé výzvy, nejaké prvé naozaj vypäté situácie a povie si, však to nemá vlastný význam. Ale keď nájde tá žena niečo, v čom vidí reálne zmysel a čo ju baví, tak si myslím, že dokáže oveľa ľahšie prekonať tie prekážky a ísť ďalej a naplňať tú svoju víziu. A tá vízia nemusí byť na začiatku hneď tá, že ja idem urobiť toto. Vôbec nie, že môže to, ako ty hovoríš, ako Duško začal, že začať úplne z takého nejakého malého sna, ktorý sa postupne rozrastá, môže sa meniť, že nemať utkmenú predstavu, že musí mať, ja som taká bola, musí mať všetko nalinkované, naplánované, ako to bude vyzerať, ako to tam dosiahneme, ako tam prídeme, ako to budeme distribuovať. To sa všetko bude časom šepovať, ale mať aspoň nejaký taký tú ideu toho a mať podľa mňa hlavne naozaj tú vášeň v tom a vidieť tam niečo viac ako to, že mi to ide zarobiť peniaze, lebo to je veľmi krátkodobý cieľ. Niečo, čo to presahuje, ten zárobok. A potom ešte dneska je veľa možností, veľa ľudí podniká, už to nie je ako kedysi, tak možno skúsiť sa niekde pridať, možno nájsť si mentora, ktorý už to zažil. Je veľa možností, a keby som mala teraz začínať, tak asi si to... Ja som taký opatrnejší človek, takže ja by som si to asi niekde sa snažila nejak ošahať, hej. My teraz napríklad máme pozíciu v kaviarni voľnú ako prevádzka, tak hovorím, že niekto, kto sníva raz mať svoju kaviareň, tak mu ponúkam si to vyskúšať, nech sa páči, hej, že vlastne je veľa možností cez tie kontakty alebo sa proste poobzerať okolo seba a vysielať to do sveta a zistiť, že či náhodou niekto nepotrebuje nejakého parťaka, ktorý mu vypomôže na nejakom projekte a človek zistí, že aha, tak ja som snívala mať kaviareň, ale to vlastne nie je vôbec pre mňa, hej. Takže aj takto sa dá, že nie hneď do toho možno vúpnúť, ale skúsiť to ešte nejako tak. Áno, s týmto presne to pekne povedala, že buď nájsť partnera alebo komunitu, ktorá bude vyplňať podľa mňa tie slabé stránky toho človeka, lebo každý z nás má silné a slabé stránky. Ja som mala to šťastie, že môj partner je presný opozit mňa, presný opak toho, takže ja by som sama nezačala podnikať, nebyť jeho. A my sa v tomto krásne doplňame, že dokážeme potom spolu naozaj robiť ten tým, ktorý to ženie dopredu. Ale sama by som vlastne nemala tú kuráž, by som tomu neverila, by som neverila sebe a asi by som mala stále také pochybnosti, že ako a či a čo. Takže v tomto naozaj, ako ty hovoríš, buď sa nájsť v tej komunite, alebo mentora, alebo nejakého kamaráta, ktorý je doslova protiklad teba, aby ťa tak challengeoval tie tvoje predstavy, lebo to je dôležité, že mať niekoho, s kým vieš mať takúto konštruktívnu debatu. A poslednú otázočku, čo tu vidím, lebo veľa z nich znovu zodpovedali počas našej diskusie, je, že vyzeráš ako pokojný typ človeka. Viete niečo vytočiť? A to? To neviem, na základe čoho vyzerám ako pokojný typ človeka. Nepovažujem sa za úplne pokojný typ človeka a dokáže ma vytočiť veľa vecí, no, od mojich detí. Ale na konci dňa hovorím, ja vytáčam len samú seba. Oni sú len také spúšťače a skúmam, že teda čo to spúšťa. Častokrát teda to nikdy vlastne nie sú oni, alebo kolegovia, alebo zákazníci, alebo teda niekto to nikdy nie sú tí ľudia. Vždycky som to na konci dňa len ja sama, takže najviac dokážem vytočiť ja samu seba a potom sa pýtam, že čo som sa to zase vytočila, že na čo, prečo, za čo. Takže áno, toto je moja téma, ktorú pozorujem dennodenne. Na to mám tento retreat centrum tuto u nás doma a na to mám týchto mojich učiteľov, ktorí mi toto budú ukazovať, dokým to vlastne nezvládnem, čo je úžasné. Takže som aj výbušná, áno. Ale viem byť aj veľmi kľudná, to je pravda. Viem byť pokojná aj v náročných situáciách. Takže dve tváre. Takže vlastne super, mama, ja ti vravím, no. Smejem sa, dúfam, že ma všetci chápu. Áno, Lucík. Ja mám asi takú jednu vec, ktorá máme vždycky vytočiť a to je, alebo vystresovať skôr, tak, vystresovať. A to je, keď mám pocit, že nestíhame.
že máme nejaké, musíme mať proste nejaké, hej, škôlke byť na kľúčku a mám pocit, že proste meškáme, tak vtedy ja sa viem dostať do také zvláštne slúčky, zbytočné úplne, lebo fakt akože nič sa nestane, prídeme neskoro, hej, fakt akože svet tu bude, my tu budeme, škola tam bude, nič sa nestane, ale musím si normálne ja úplne vedomky toto pripomínať a to mi pomáha, už sme naše deti na to upozornila a hovorím, že dievčatá, toto je moja slabá stránka, na ktorej chcem pracovať, takže keď budete vidieť, že sa dostávam do mojej špirálky, tak mi len pripomente, že mamina, o nič nejde, len budeme trošku meškať. A ako mi to oni povedia s tými ich proste, vieš, malými tváričkami, s tou úplne ľahkosťou, že však jasne. A to mi vie veľmi pomôcť, akoby otočiť ten môj cyklus, že však vlastne, fakt. Takže, ale áno, keď tam nie je táto poznámka, tak ja sa viem niekedy veľmi, že rýchlo, že akože meškáme a ešte cikať, ešte toto niečo som si zabudla, ešte to mi chod doniesť, no. Klasika. Ja tiež nerada meškám, to ťa chápem úplne. No. Každá mamina to pozná podľa mňa tento kolobeh detí. No poviem, či tu ešte nepribolo niečo posledné, ale ako hovorím, že veľmi veľa otázok sme už zodpovedali počas našej diskusie, takže ja si myslím, Lucík, že sme to pretiahli až, mohlo to byť pol hodinka, skoro hodinka, tak budeme podľa mňa aj končiť a ja dúfam, že sme poskytli nejaké rady, nejaké tipy možno, že ako sa dajú veci zvládať nám a že možno to niekoho inšpiruje, motivuje, pomôže, alebo možno sa to iba dobre počúvalo, neviem. Ale každopádne chcem sa aj tebe poďakovať za to, že si našla čas a chcem sa poďakovať samozrejme aj všetkým našim sledovateľkám, ktoré si nás zapli, či už to bude teraz v live prenose, alebo to bude potom zo záznamu. A ja sa teším, ak sa nám podarí možno aj ďalší nejaký live, či urobiť. Čo povieš, Luci? Bolo to celkom v pohode, nie? Ďakujem, že si do toho dala tú energiu, si to krásne pripravila. Ďakujem, že som mohla skúsiť si vlastne takýto live stream prvýkrát v živote, je to vzrušo. A teda pripájali sa tam aj nejakí muži, ja som to videla, takže nielen ženy. Takže sa musím zmeniť moju aj slovíčka. Retoriku, áno. Retoriku. Myslím si, že fajn, tak snáď sme niekoho inšpirovali a keď nie, tak nie, nevadí. My sme si to užili. Áno. Dobre, prajem ti ešte krásny deň aj všetkým našim sledovateľom, nielen sledovateľkám, aby ste mali vydarený týždeň a aby ste sa nebali prekonávať prekážky, ktoré prichádzajú a veriť v samého seba a v samú seba. Aby ste mali hlavne radosť zo života. Zo všetkého. Ideálne. Ahojte, ďakujem, Gabi. Ahojte, všetci. Čau.